Ešte stále v roku 2024 nerobíte videoobsah? Začnite s ním spolu s nami. Video je najefektívnejší spôsob, ako zaujať vašich budúcich zákazníkov. Niekoľkými videami mesačne dokážete zvýšiť efektivitu celého vášho marketingového mixu. Video teda potrebujete najmä preto, že s tým preukázateľne zarobíte viac ako bez neho. Čo všetko môžete spracovať videoformou? Odprezentovanie nových produktov, odporúčania produktov, videá pred a po realizácii alebo vyhotovení, vzdelávacie tutoriály, riešenie problematík, urob si sám videá a odborné či oddychové rozhovory. S videoformátom môžete mať až o 2,5 krát viac kliknutí na reklamu. Posunte vaše podnikanie o level vyššie s unikátnym videom už o 39,9 € a s jedným uploadom za 8 €. Väčšina našich klientov je s nami už viac ako 1 dekádu. Pridajte sa k nim a vyrazte spolu s nami na cestu za vašim úspechom.